Vo štvrtom domácom zápase privítali Jaslovské Bohunice, ktoré v tomto ročníku 4. ligy Severozápad doteraz neprehrali a sú momentálnym lídrom súťaže hostí z nedalekého Hlohovca, ktorí sa pohybujú na opačnom konci tabuľky. Hostia vedeli o sile súpera a založili svoju taktiku na dôslednej obrane. Chvíľami bránili až 8 hráčmi a na súperovú polovicu sa dostávali iba zriedkavo a väčšinou iba po odkopoch. Domáci sa všemožne snažili čo najskôr otvoriť skóre, ale v prehustenej obrane sa nedokázali presadiť a ak sa z takmer permanentného tlaku podarilo vyťažiť gólovú príležitosť, zlyhávali v koncovke. V prvom polčase Hlohovec dokázal tlaku domácich napokon úspešne odolať a polčasový výsledok 0-0 bol pre nich viac ako priateľný. Aj v druhom polčase mali domáci prevahu, hoci hostia si dovoľovali čoraz viac a podarilo sa im dokonca niekoľkokrát nebezpečne pohroziť. Domáci stále nedokázali odkliať Grežovú bránu a nádej hostí na zisk cenného bodu za bezgólovú remízu s ubiehajúcim časom rástla. V 71. zaútočil po ľavej strane Lovás, staráček ho pred pokutovým územím nedovolene zastavil a hlavný rozhodca Jakubis odpískal priamy kop. Loptu si najprv chystal Dvorák, ktorý by si prípadným gólom upevnil svoju pozíciu najlepšieho strelca súťaže. Napokon ale kopal Banovič, povestný svojimi štandardkami. Lopta mu sadla a konečne odklial bránu hostí a otvoril skóre. V 87. minúte kopal Dvorák roh, Balaj loptu odkopol pred 16-ku, kde sa k nej dostal Lošonský, krásnou strelou pod brvno nechal vyniknúť hlohoveckému brankárovi Grežovi. Tesne pred koncom nadstaveného času snáď prišlo Banovičovi ľúto, že pripravil Dvoráka o možnosť skórovať z priamého kopu. V rohu na vlastnej polovici ihriska vybojoval loptu a poslal mu krásnu prihrávku takmer cez celé ihrisko. No a Dvorák sa v poslednej sekunde zápasu zapísal do streleckej listiny a stanovil konečný výsledok na 2-0. Jaslovské Bohunice dosiahli štvrté domáce víťazstvo a celkovo s 8 víťazstvami a jednou remízou vedú aj naďalej tabuľku 4. ligy Severozápad.